Podcasty so zaujímavými osobnosťami na tému potravinových intolerancií a ochoreniach tráviaceho traktu vám prináša Intolera. Dobrý deň, priatelia, vítajte v 9. podcaste Intolera. Dnes sa budeme baviť s pani internistkou a všeobecnou lekárkou, pani doktorkou Martinou Muchovou. Vítajte, pani doktorka. Ďakujem pekne, dobrý deň. Budeme sa baviť o rôznych témach, samozrejme v spojitosti s ochoreniami tráviaceho traktu alebo ostatných vecí. Začal by som takou klasickou otázkou na vás ako internistku, že čo je obezita a ako funguje vlastne, či je to len o tom priberaní toho daného človeka, alebo je to patologicky nejaký už vážny potom problém, nejaký človek dlhodobo priberá. Obezita je také komplikované chronické ochorenie. Nie je to tak, ako veľa ľudí si myslí, že tak ten sa prejedol, málo sa hýbal a je tučný. Nie je to vôbec také jednoduché. Obezita je chronické ochorenie, ktoré so sebou nesie vyše 200 ochorení. Nesie so sebou riziko ďalších chorôb, srdcovo-cievneho systému, nesie so sebou riziko cukrovky, kĺbnych ťažkostí, psychických problémov, riziko rakoviny. Je to naozaj vážna vec, ak niekto trpí obezitou. A myslím, že dnes je treba to riešiť. Keďže žijeme v dobe, ktorá je veľmi rýchla, máme strašne veľa informácií, pracujeme po sediačky, stresujeme sa, málo spíme, strava je ultraspracovaná. Toto všetko potenciuje v nás to riziko, že obezita vznikne veľmi rýchlo. Je to civilizačné ochorenie. Povedzme si pravdu, moderný svet funguje tak, že všade, kde sa pozrieme, je všetko s veľa cukrom, napoje, ani sa nebáme o tom, ľudia nevedia piť vodu čistú. Áno. Takže celkovo aj tá strava, ktorá je v reštaurácii, a ja som gastronóm z mojej strany, z tej horeky, viem povedať, ako sa varí v tých reštauráciách. Proste česť výnimkám, ale tých výnimek veľa nie je. A to jedlo, ktoré sa podáva dennodenne, nutrične proste nie je nastavené, nie je vôbec nastavené a potom to smeruje do týchto vecí. A napríklad už dnes môžem povedať, že ten street food je na nejakej úrovni, alebo ten fast food, ale stále sa ľudia obracajú k tomu presne, že jedia veci, ktoré sú nezmyselné a jednoducho spejú k tomu už v mladom veku. Vieme, čo deti jedia a veľmi radi to papajú a pijú. Vzniká to už v podstate, tá obezita vzniká väčšinou v detstve, alebo je to presne ako hovoríte, že z práce potom vo vyššom veku, že človek v produktívnom veku pracuje, sedavé zamestnanie a tak ďalej a tak ďalej. Obezita vzniká dnes už aj u detí. Veľmi veľa detí dnes má obezitu. Keď si všimnete, niekedy deti behali vonku, behali, chodili po stromoch, chodili po bicykloch a dnes ich musíme ťahať, aby išli, pretože oni majú počítač, sedia tam, aj keď sa bavia spolu, veľakrát sa bavia cez siete. Čiže sedia a toto nie je prirodzené. Náš prirodzený vývoj od dávna bol, že sme museli loviť, behať, naháňať sa. A teraz žiaden lov nepotrebujeme. Potrebujeme, vlastne len sedíme a to pre organizmus nie je dobré. Aj pre deti, ktoré sa vyvíjajú, to sedenie je zlé, lebo nevyvíja sa im svalstvo, zle sa vyvíjajú kosti, veľakrát veľmi skoro môže prísť osteoporóza. Nie je to v poriadku. A toto je v detskom veku a potom toto, čo som rozprávala, je potom aj v dospelosti. Žijeme veľmi rýchlo, nemáme čas si pripravovať jedlo, častokrát si kupujeme niečo, čo je veľmi rýchle. A ja svojim pacientom vždy hovorím, skúste sa pozrieť, čo ste si to kúpili, skúste sa pozrieť na druhú stranu, čo to tam je. Koľko tam toho je? Je tam tisíc rôznych prísad, 1000 rôznych cukrov. To nie je v poriadku. Vaše telo to nespracuje. A na druhú stranu, ak jete túto potravinu, ktorá je takto ultra spracovaná a má strašne veľa prísad, vaše telo dostáva hotovú, nemusí nič robiť. A z toho vzniká potom tiež obezita. Z tých ultra spracovaných potravín, ktoré sú rýchlo pripravené, rýchlo sa dodajú, rýchlo z nich stúpne energia, veľmi rýchlo klesne a všetko sa menia tok. A som znovu hladný. Aha, takže telo v princípe nemá čo robiť, lebo to dostal, a potom nevie s tým nadeliť, akože s tou energiou. Nevie s tým nadeliť. Keď si všimnete aj tie potraviny, ktoré sú, ako aj v tých vodách ste rozprávali. Ja veľakrát pacientom hovorím, učte sa piť čistú vodu a mne nechutí. Tak si dajte tam do nej citroník, dajte si mätu, aby tam bola chuť. Lebo si dáte kolo. Viete, koľko je v kole cukru? 48 kociek cukru v liter a pol koli. Asi ju dáte jednu do poludnia, jednu popoludne a je to. Vybavené. A vybavené. Máte energiu. Dostanete cukor veľmi vysoko, ale ste hladní. Aj ste rozprávali, že ľudia jedia tie rýchle jedlá.
My sme ako keby nasytení, ale naše telo je hladné, chýbajú mu tie základné veci, stopové prvky, výživové prvky, všetko. Ja hovorím ľuďom, aj keď sa liečíme z obezitou, vy musíte jesť a dobre jesť. Áno, Majte áno, radosť z jedla, vy sa musíte tešiť na to jedlo, ale aby bolo dobre, aby ste naozaj neboli pri tom množstve, zjete toho veľa, rýchlo spracovaného, ultra spracovaného a napriek tomu vaše telo trpí a je vlastne vyhľadované. Áno. A vy priberáte. Ja sám viem, že čo sa týka jedla a tak ďalej, že chudne sa, keď sa je. Áno. A nie, keď sa nie je. To je presne ten problém, čo si ľudia myslia, že keď nebudem jesť, tak schudnem. A je to presne naopak. Treba správne jesť. Áno, správne sa stravovať. Často jesť proste tak, ako sa má jesť. A presne ako hovoríte, že tie sacharidy príjmať s rozumom a pracovať, potom to telo funguje úplne inak, celkovo, a príjmať vodu hlavne, treba piť vodu. A dôležité je aj, že ako si to jedlo rozdelíte. Veľakrát sa s ľuďmi rozprávam, ako papate, ako jete. Tak dám si, ráno si o 7 dám kávu a potom už nestíham, potom si dám tak od 2 obed, no a potom čo? Tak potom od 5 už do 10 jem. No. Zle. No, potom, a toto upraviť, toto je náročné. Tu sa skúsme rozprávať. A na budúceho mesiac, keď ku mne príde, podarilo sa vám dať čo zmeniť. Neurobte to naraz, robte to pomaly. Buďte na seba jemní. Skúsime raňajkovať. Jo, to pani doktorka, ja nemôžem. Dobre, tak si dajte jeden chlebík, si dajte taký proteín, dajte si tam šunočku poriadnu, 98%, dajte si sír alebo vajíčko a bude to najprv maličký kúsok a skúste. A povie, ja nemôžem, ja sa pozraciam. Dobre, tak si to nedajte o 7, dajte si o 10. A skúste do poludnia niečo zjesť. Áno. Papa to zje to o 10 a potom mu príde už, potom si zje obed a potom si už zje večeru. A keď to urobíte do poludnia, potom po obede od 5 už nebudete mať takú potrebu jesť. Lebo to telo bude vyživené vtedy, kedy to najviac spracováva. Nie vtedy, keď vy už sedíte doma pri telke. Určite. Tak pomalinky sa učíme. Aj ako pravidelne, ako časovo, ako množstvom, aké je zloženie. Treba sa veľa rozprávať. V spojitosti s obezitou je klasická téma cholesterol. Je to priamo ako spojené s tou obezitou, alebo môže to vznikať nejak ten problém sekundárne? S cholesterolom. Cholesterol, všetci si myslia, že cholesterol je zlý. Cholesterol nie je zlý. My cholesterol potrebujeme. Potrebujeme ho dostať do tela, lebo sa z neho tvoria bunky, bunková stena, tvoria sa z neho vitamíny, vitamín D, tvoria sa z neho hormóny, čiže my ho potrebujeme v istom množstve. A naozaj je pravda, že keď počúvame, jedna časť z neho je taká, že lepšia a jedna, že horšia. Nie je cholesterol zlý a cholesterol dobrý, dobre, v úvodzovkách. Ten zlý cholesterol, to je LDL, to je low density, ten, čo má nízku denzitu. Volá sa zlý preto, lebo on robí to, že dostáva tuk z pečenia a strávenia, dostáva ho von. Čiže dostávame ho do ciev a rozváža ho. Si predstavte taký autobus a on rozváža ten cholesterol. A keď je ho príliš veľa, buď v strave, alebo že ho telo nevie samo spracovať. To sa môže stať. Tam robí veľkú úlohu aj genetika. Telo nevie ho samo spracovať. Má ho veľa, nemá dostatok enzymov, ktoré ho vedia rozštiepiť, tak ho má veľa a ten LDL zlý ho pekne porozváža po tele. A dostane sa do ciev, dostane sa do mozgu, dostane sa do pečenia a tam je to riziko potom srdcovo-cievnych chorôb, infarktov, stukovatenia, pečenia a tak ďalej. A potom je ten dobrý cholesterol, ten je opačný HDL, ten je ten, že to je autobusík späť. Ten ide dookola a všetko to zbiera, dáva to späť do pečenia. A tento je dobrý. A my keď sledujeme cholesterol ako internisti alebo kardiológovia, sa na neho pozrieme ako celok. Aký je celkový, koľko je z neho zlého, koľko je dobrého a toto potom riešime. Nesúvisí to teda len s obezitou. Je pravda, že obezní ľudia môžu mať zvýšený cholesterol, lebo môžu príjmať viac tukov. Je to pravda. Dá sa to zmenou životného štýlu zmierniť. Ale druhá vec, máme aj veľa športovcov alebo štíhlych ľudí, ktorí už ich otec, už ich babka mali skoro infarkt. V 40-ke. Ja sa pýtam, ocko mal v 40-ke infarkt? Už nevedeli vtedy, ale teraz vieme, že už nemá dostatok enzymu, ktorý ho vie štiepiť a má ho vysoký. Hoci je štíhly, hoci sa snaží, hoci športuje a tam už naozaj treba mu pomôcť. Tam už nestačí stráva a tak ďalej a pohyb. Aj toto treba robiť, ale mu už treba pomôcť aj liekovo, mu pomôcť to spracovať, ten cholesterol. Mňa ako človeka z IBD a celkovo riešime tieto veci, čo sa týka aj intolerancie a tieto veci. S tým sú spojené problematiky s črevným mikrobióm. Má črevný mikrobióm nejaký význam, ako veľký význam pri obezite? Črevný mikrobióm má význam pri všetkom v tele, áno.
My sa tak vidíme zvonku, ale naše črevo je náš druhý svet. Keď si pozriete fingerprint, keď si pozriete, že svoj prst, že tu Unikát. máte... Áno, tak to isté, máme jedinečný črevný mikrobióm. Tam si je také zloženie, ktoré nemá nikto iný. Áno. Nikto iný, to sme unikát. Sme unikátni, aj keď sa pozrieme jeden na druhé, ale sme unikátni aj tým črevným mikrobiómom. A je pravda, že jeho zloženie ovplyvňuje veľmi veľa prebiehajúcich procesov v tele a takisto aj obezitu. Črevný mikrobióm je strašne veľa baktérií, vírusov a iných mikroorganizmov a oni žijú v našom čreve a spolu žijú. Bijú sa o jedlo, produkujú, jedia, produkujú nejaké veci a toto všetko na nás vplýva. A naše črevo sa hovorí, že aj druhý mozog. Dokonca má prepojenie s mozgom. Keby sme dali črevný mikrobióm, teda človeka, ktorý má depresiu, by sme ho dali človeku, ktorý ho nemá, aj on začne mať depresiu. Alebo depresívne sklony. A preto aj súvisí s obezitou. Nie, že by to bolo tak, že sú tam zlé baktérie, ale väčšinou obezní ľudia majú menej druhov baktérií a vyťazia tie, ktoré pomáhajú priberať. Inak spracovávajú jedlo, inak spracovávajú energiu tie mikroby. Preto ja keď sa s pacientmi rozprávam, že teda ako jedzte, takže vy neživíte len seba. Jasne. Vy živíte aj svoj mikrobióm. A čo má mikrobióm rád? Mikrobióm má rád farby. Pestré. My ako Slováci jeme dve farby. Mäso hnedé a ryža biela. Mäso hnedé a cestovina biela. Dve farby. A dáme si jednu paradajku. Dobre, tretia farba. A im poviem, váš mikrobióm, dobre, tak máte zo pár druhov, ale vy potrebujete, keď chcete viac druhov tých mikrobov, ktoré vám pomôžu schudnúť, vy ich potrebujete vyživiť, ale oni milujú farby. Na tanieri má byť čím viacej farieb, tak si doložte po troške, pomaličky. Namiesto tej bielej ryže jednej kvopky si dajte jednu farebnú a namiesto druhej kvopky si dajte inú farbu. A čím viac tých farieb je, tým váš mikrobióm bude krajší, pestrejší, budú sa menej biť a budú vám pomáhať chudnúť. Jasné. Čo hovoríte, trošku svičnem tú tému mikrobiomu. Teraz sme sa bavili o tom, že keď niekomu dáte iné baktérie. Ja už dlhodobo sledujem problematiku črevnej vlastne bakteriálnej transplantácie. Hej. Že ako to vnímate vy, túto technológiu, lebo ja to už riešim možno 12 rokov. Ešte som sa bavil s jedným pánom profesorom, mikrobiológom, nie mikrobiológom, ale on je infektológ, lebo to vlastne robia infektológovia. Oni v podstate vás infikujú črevným tým baktériami. Že či je to vôbec, ako z môjho pohľadu je to také dosť zvláštne. Presne hovoríte, že ako vás môžu nainfikovať tými baktériami, či to sa nejak selektujú tie baktérie, alebo ako to vlastne funguje, či sa neprenášajú určité presne takéto, nielen psychické veci, ale fyziologické nejaké ochorenia. Je to možné, ale väčšinou, keď úplne bežne sa probiotika zjedia. Zjedia sa. Kúpite si isté probiotika a oni menia troška tú vašu črevnú flóru a tak ďalej. To isté sa môže stať, keď sa to stolicou treba tie mikroby dostanú do organizmu. Môj názor je, že istý čas to pomáha meniť váš črevný mikrobióm, ale to nestačí. Vaše telo, keď zostanete ako ste, keď sa nebudete hýbať, keď sa vrátite späť k tomu jedlu a tak ďalej, tie mikroby proste, aj keď ich tam máte, oni za istý čas zahynú a ste späť, kde ste boli. Vy potrebujete pomaličky zmeniť seba. Určite. Svoje návyky. Dokonca sa zistilo, že aj pohyb takisto má vplyv na mikrobióm. Keď sa hýbete, nemusí to byť veľa, nemusí to byť 10 000 krokov. To niekedy nikto nedá. Keď má veľkú hmotnosť a proste to nedá, tak dá 3000. Ale už tým, že sa hýbete, hýbe sa aj črevo, ten mikrobióm sa vie tam pekne miešať a niečo sa deje a znovu to zlepší, zmení ten mikrobióm. Takže myslím si, že je to vždy o práci na sebe. Určite je to o tej strave, o tom celom životnom štýle, o pohybe a tak ďalej. Vplýva to na tú obezitu, vplýva to na ďalšie ochorenia, alebo takto dostávame sa k cukrovke. Cukrovka je vlastne, veľa ľudí si spája cukrovku ako takú s obezitou. Je to takto, že je to prepojené s tou obezitou akože prioritne, alebo cukrovka vzniká aj z iných nejakých elementov alebo vplyvov? Prepojenie medzi cukrovkou a obezitou je dosť výrazné. Keď si pozrieme diabetikov, z nich okolo 80% je obezných.
Ale nie je pravda celkom, že obezita vyvolá cukrovku. Nemusí to tak byť. Množstvo vecí tam súvisia s genetikou, so životným štýlom. Ja som mal tiež jedného obezného pacienta napríklad, ktorý napriek tomu, že je obezný, má strašne veľa dobrých vecí. Cholesterol, cukor, všetko je v poriadku. Keď si spomeniete na Winstona Churchilla, on bol obezný, on fajčil, ale povedal, že ja nemusím, no sports, only cigarettes and alcohol. Akože, že nemusím ani športovať, iba cigarety a alkohol. Nie je to. On mal šťastie. U ňo sa spojila dobrá genetika, dobrý životný štýl, dobrá starostlivosť lekárov. Na toto sa nespoliehajme. Je výnimka. Naozaj veľmi dôležitá je genetika, ale veľmi dôležité je to, čo robíme. A cukrovka vlastne naozaj pravda, že keď máte dlhodobo obezitu, tukové tkanivo je hormonálne aktívne. Vytvára určitý druh hormónov a zároveň vytvára chronický zápal. Vaše telo je ako keby v chronickom zápale. Preto si všimte, obezní ľudia sú častejšie unavení, nevládzu. Preto, lebo dlhodobo bojujú s nízkostupňovým, to neuvidíte na CRPčku. Keby sme urobili high sensitive CRP nízke, by sme uvideli, že áno, on dlhodobo bojuje s chronickým zápalom, treba mu v tom pomôcť. A to tukové tkanivo zároveň robí to, že telo, keďže už má nadbytok energie, nevie dostatočne spracovať cukor. Dostávame sa do hyperinzulinizmu, tvorí sa viacej inzulínu, ten cukor sa ešte stíha spracovať, ale v istom momente pankreas už nestíha. Už nestíha, ten inzulín už nespapá všetok cukor a ten cukor zostáva hore. Čiže vlastne takto vzniká cukrovka. Veľakrát ľuďom, ktorí majú nábeh na cukrovku, my to už vidíme. Už majú troška cukor. A však to je nič. Ja som včera zjedol cukor, to je len... Nie je to pravda. Treba dať... Ja prídem k doktorovi a 2 dní nič nejem a potom mám dobrý cukor. To nie je o tom. To nie je o tom. To je o tom, aby ste vy vedeli, ako naozaj ten cukor vyzerá. A keď už je troška zvýšený, to nie je len tak. Ono chvíľu dojdete do cukrovky a cukrovka je závažné ochorenie. Čiže preto v tomto štádiu to treba riešiť. Jasné. A vieme to v tomto štádiu ešte životným štýlom, práve tým schudnutím, práve tým, povedzme, že pohybom, strávou, vieme to zvrátiť. Ten človek sa vie dostať ešte z toho predcukrovkového štádia, sa nemusí dostať do cukrovky, ktorá je fakt závažné ochorenie. Nesie toľko ďalších ochorení takisto, ktoré nechceme. Ja som včera som zhodou náhod pozeral jeden dokument a tam sa rozprávalo o tom, že vrcholoví športovci, maratónci a títo ultramaratónci, ale celkovo vrcholoví športovci, tak pri tých výkonoch, ja som tiež, mňa to potom až napadlo, keď to hovorili, že pri takú, neviem koľko hodinových behoch, čo napríklad ultra trail maratónci robia, čo môj bratranec je ultramaratónec, že však jemu musí ten cukor ísť úplne dole a presne o tom sa tam rozprávalo, že pri týchto výkonoch úplne inak funguje ten metabolizmus toho cukru, že sa netvorí ten inzulín v tom výkone. Ja som až pozeral na to, že ako to telo dokáže ako to dokáže to telo ovplyvniť, že v tom momente, v toho výkonu, keď dlhodobo proste to telo je vypäté úplne v tom maximálnom výkone, tak ten inzulín sa netvorí. Zastaví. A tým pádom ten cukor zostáva. Nepôjdeš do hypoglykemie, neopadne do komy. Máme veľmi nízky cukor pod 3, dostaneme sa do komy, on sa tam nedostane. On je trénovaný, telo si to vie zabezpečiť. Je to sme zázrak. Môžem sa spýtať aj ja, takú diagnostiku si zrobme. Ja mám tiež taký problém s cukrom, že klesá mi rýchlo cukor, ale nie je mi diagnostikovaná cukrovka. Sem tam som mal zvýšený cukor a tak ďalej, ale stávali sa mi veci, že už teraz napríklad viem presne, že musím častejšie jesť. Či je to spôsobené tým zápalom čreva, to neviem ja vysvetliť ako laik, ale stávalo sa mi také, že 2,8. Ja som pozeral telku a zrazu som videl také machule, flipy doslova. Pozerám, čo sa deje? A to som bol po večeri. No a svokra mi zmerala cukor a som mal 2,8. Ale vždy, keď idem ráno na krv, na obvodnej, na krvný obraz, vždy mám dobrý cukor. Takže tiež si myslím, že ten metabolizmus, neviem, či to pripisovať k tomu IBD, že to ovplyvňuje aj toto. Logicky, keď je zapálené črevo, tak celkovo funguje úplne inak ten systém.
Je to pravda, ale aj dobre poznať tieto signály, ktoré hovorí, že je nízky, hej, symptómy. Človek vie, že sa spotí, že mu začne byť rýchle srdce, cíti sa unavený. Je dobre to poznať, vtedy mať treba 2 kocky čokoládky alebo rohlík. Trošku si dať, aby ten cukor veľmi neklesol. Mal som aj také stavy, že som letel s dronom, však som pilot dronu takisto. Letel som s dronom a zrazu začala celá zem so mnou motať. Musel som rýchlo pristať, utekal som do reštaurácie a dal som si rýchlo cukor. No, to musíte mať vo vrecku stále už. Ale teraz, to som už vedel, že už tam ledva dojdem. Hej? A vtedy som si dal cukor a zrazu jak robot som sa naštartoval a som si povedal, že halo, toto nie je v poriadku. Ale hovorím, stále keď sa diagnostikujem, že chodím k doktorom pravidelne, aj gastroenterológia, vždy mám dobrý cukor. Je dobrý. Hej, toto je na tom zaujímavé, že neviem to nejak zdiagnostikovať. Takže či to má vplyv aj s tým IBD alebo nie, toto neviem. Hej. Ako vnímate tie nové trendy teraz, čo sa týka tých zázračných injekcií a chudnutia a podobných vecí, že aký máte na to názor? Dnes žijeme taký svet, že všetko chceme veľmi rýchlo urobiť, dostať sa veľmi rýchlo k túženému cieľu. A preto, keď si pozriete internet, tam je strašne veľa takých zázračných detoxikačných diét, zázračných detoxikačných prostriedkov, ktoré vám ukážu pečeň, ktorá je výrazne stukovateľa a za 2 týždne používaní týchto prostriedkov je pečeň už úplne čistá. Treba si dať veľký pozor na to. Druhá vec je, treba si dávať pozor aj na nejaké také výrazne, že drastické diety a tak ďalej. To dá sa. Drastickou diétou, keď jete hodinu cez deň a 23 hodín nejete, dá sa schudnúť. Dá sa schudnúť aj 20 kg. Ale pozor na to. Jedna vec je byť pod dohľadom, lebo nemusí to byť vždy v poriadku. Nie každý to zvládne. To je jedna vec. A druhá vec, skúsila som sa na tých pacientov pozrieť za pol roka, za rok a boli späť. A boli späť možno aj kilami ešte viac ako predtým. Na toto pozor. Keď ideme robiť redukciu hmotnosti, aby sme išli na to tak s rozumom, tak opatrne, pomaly a dlhodobou zmenou štýlu. Nie, že náraz, nie, že za 3 mesiace 20 kg. K obezite sme sa nedostali za 3 mesiace. Aj z obezity sa nedostaneme za 3 mesiace. To telo sa zošokuje. Čiže robíme to takto udržateľne, dlhodobo. Robíme niečo, čo sa, hoci maličké kroky, ktoré sa dajú udržať dlhšie, nie iba mesiac, nie iba 3 mesiace, ale dajú sa udržať pol života. Skúsme to tak, to je jedna vec. A druhá vec, čo sa týka injekcií. Dnes existovali v minulosti, ešte nie tak dávno, lieky, ktoré pomáhali redukovať hmotnosť, ale oni mali strašne veľa nežiaducich vecí. Zrýchlovali akciu srdca, zvyšovali riziko srdcových chorôb a tak ďalej. Ľudia to riskovali, napriek tomu, že išla hmotnosť dole, ale riskovali tieto nežiaduce veci. Dnes po dlhodobom výskume konečne je tu látka, sú tu látky, ktoré dokážu napodobniť hormóny, ktoré my máme v tele. My ich poznáme. To sú GLP-1 hormóny, GIP hormóny a iné. Naše telo ich pozná. Tieto hormóny sa dokážu vyrobiť synteticky. Naše telo ich pozná a my si ich dostaneme do tela a oni nám pomôžu upraviť metabolizmus. Pomôžu nám zvýšiť hormón sítosti, to znamená, že my dostaneme ten liek, väčšinou je to injekčná forma, raz do týždňa. Dostaneme liek, tento liek nám začne hovoriť: menej papaj, ty keď zješ viac, bude ti zle. Naozaj, tí pacienti si uvedomia, keď zjedia viac, naozaj im je zle. Zmenšia porcie, potrebujú viacej piť, aby to telo fungovalo. Mierne sa zníži vyprázdňovanie žalúdka. Mierne sa zníži metabolizmus a začne sa pracovať s inzulínom, s cukrom a s tukom. Toto všetko sa začne v tele meniť, bez toho, aby to človek vedel. To je to, čo robí aj naše telo. Tieto hormóny GIP, GLP robia naše telo. Len my teraz mu trošku pomôžeme. Tento hormón, keď dodáme, naše telo začína meniť tento metabolizmus, začína menej jesť, ale popri tom musíme robiť zmeny životného štýlu. Určite. Musíme sa ja im vždy hovorím, musíte sa hýbať 120-150 minút týždenne, skúste zmeniť stravu, skúste raňajkovať, skúste piť viac vody. A robte to, prídu o mesiac a skontrolujeme sa, tešia sa, lebo hmotnosť ide dole a to nestačí. Potrebujeme meniť veci, aby sme to mali dlhodobo udržateľné. Povedala by som, že kto má obezitu ako ochorenie a má aj pridružené nejaké srdcovo-cievne veci, cukrovku a tak ďalej, pre ňoho je táto liečba určená. On to sám mnohokrát nedá. My sa možno na nich pozeráme tých ľudí, že sám si za to môže. On za to sám nemôže. Mám mnohých, ktorí aj cvičia, aj sa snažia zmeniť stravu. Ale vďaka genetike, vďaka svojim ochoreniam to nedajú.
a sú nešťastní, bolia ich kĺby. Ako sa môže hýbať človek, ktorého už bolia kĺby a má 140 kg? Nejde to. Oni keď zredukujú hmotnosť a pomaličky robíme tieto krôčik po krôčiku zmeny, on sa už dokáže hýbať, on si už zaviaže šnúrok. On už mi vojde do dverí rýchlo. A to je úplne iné. Ja mám z nich radosť. Alebo ženy, keď prídu, takisto sú šťastné, sa cítim krajšie. A je mladšia, cíti sa krajšie. Ale celý ten čas sa rozprávame o tom, že popri tom tejto liečbe je treba robiť zmeny, ktoré budú potom udržateľné. Aby takto zostali, aby to nebolo, že za 3 mesiace 20 kg a dovidenia. Nie. Dobrý úbytok hmotnosti je, aj pri liečbe, je pol kila až kilo na týždeň. To stačí. Pol kila až kilo na týždeň, to je 2 až 4 kg mesačne, to stačí. Vy nemusíte ísť 10 kg mesačne. Na čo? Na čo? To telo nie je na to pripravené. Poďme pomaly. Tak im to vysvetľujem stále, aby rozumeli, ako je to, tak, aby to bolo v poriadku. Rozprávame sa vlastne o terapii, o takej, že je to indikovaná terapia a riedená hlavne. Hej? Ale vieme, ako to funguje v spoločnosti, že ľudia si to indikujú sami. Áno. Hej? Ja sa skôr to pýtam, že či je to z vášho pohľadu, to určite nie, poviete, že to nie je v poriadku, lebo viem, že veľa ľudí na tom fičí a... Nie je to v poriadku. Nie je to v poriadku. Keď máte nejaké ochorenie, obezita ochorením je, idete za lekárom a idete sa s ním poradiť, aby ste sa liečili. Ani lieky od tlaku si nenasadíte sám, ako by to dopadlo. Môžete sa dostať, ani lieky od cukrovky. Dáte si od cukrovky, pôjdete do komy. Jasné. Je to podobne aj s týmto liekom. Ja viem, čo tento liek robí. Viem, aké ochorenie má tento pacient. Viem si ho odkontrolovať a môže ísť bezpečne. Spôsobom, aký treba. A nie, aby to urobil sám. Vtedy je to naozaj... Potom pozeráte na internete tie veci, čo to sa stalo mu. Dostal, ja neviem čo, ako vyzerá. Vyzerá tak, lebo to robil sám. Lebo to robil bez pomoci. Nie je to v poriadku. Ľudia veľmi nevedia ani, čo je kontraindikácia, neriešia ju vôbec. Ja takisto z môjho pohľadu môžem povedať, že ja som non-stop bombardovaný, hlavne na sociálnych sieťach, tým, že ja riešim problematiku IBD, stále pracujem so slovami, ulcerózna kolitída, Crohnova choroba, intolerancie a podobné veci, tak samozrejme to generuje nejaký feedback z tých sociálnych sietí a tak ďalej, tých reklám. A koľko ja tam vidím bludov, čo sa týka všelijakých prípravkov, všelijaké prášky, ale to je najlepšie na ulceróznu kolitídu, na Crohnovú chorobu. A keď si tu prečítam to zloženie, tak je to presný opak. Hej? Aj veľa nejakých probiotických prípravkov a takto obsahujú kmene, ktoré sú nežiaduce pre IBD. Hej? Oni to propagujú, ako keby to bolo najlepšie lieky. Hej? A proste tie dezinformácie potom spôsobujú to, že tí ľudia sa majú horšie, ako sa mali, len oni to vnímajú tak, že aha, to je najlepšie, to ja to berem dlhodobo. A on si tak škodí, ten človek, že ani nevie, čo robí. Hej? A ten trh je strašne presýtený. Napríklad aj čo sa týka IBD, však je to autoimunitné ochorenie, ktoré funguje na abnormálnej nejaké odpovedi toho imunitného systému na tkanivá a tak ďalej. Nemá sa podporovať ten imunitný systém v tom čase, v toho splanutia. Hej. Má to byť utlmené. Práve preto je imunosupresívna liečba, biologická liečba a tieto veci, aby ten imunitný systém sme držali na tej úzde. Ale my počúvame pacienti presný opak na tej verejnosti, na tých sociálnych sieťach, že a taká huba, a toto, a podporte si imunitný systém, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ja hovorím všetkým, že áno, jak hovoríte, papajme akože farebne, ale ja takisto, ja si nedovolím jesť citrusov veľa, proste, lebo viem, čo to zrobí. Ja keď podporím imunitný systém, podporím chorobu. A už to cvičuje proste, hej, tá autoimunitná odpoveď, hej, takže veľa je tých nepravd, všelijakých takých dezinformácií aj pri tej obezite. Hej. Vidíte sama, že čo sa publikuje kade-tade a ľudia na tom chcú len zbohatnúť, hej, nič viac proste na tých prípravkoch. Čo tak globálne by ste odporúčila? Ja viem, že to je veľmi, veľmi ťažké tak povedať, čo by ste odporúčila ľuďom? Hlavne mne sa jedná o prevenciu, aby tí ľudia pochopili, čo majú robiť so svojím telom, keď vidia na sebe, že sú obézni, že majú vysoký cholesterol, že majú kardiovaskulárne problémy. Skúste tak v globále len tak skrátke povedať, čo im odporúčate zrobiť.
Priskúvam. Áno, jedna vec je, príďte ku lekárovi. Áno, príďte, nebojte sa. To som chcel počuť. Áno. Aj pštros, keď vopchá hlavu do piesku, on je stále tam v tom... Aj pštrosom je. Je stále pštrosom, nebojte sa. Aj v tom probléme. Áno, zostanete v tom probléme. A ja rozprávam aj, že keď ochorenie máme, je to ako s takým grafom, keď chorobu máme takto blízko ešte, je to v poriadku. Ale čím dlhšie trvá, tým ide ďalej a ďalej a ďalej. Dostaňte ju stadia späť, je to veľmi ťažké. Dostaňte ju stadia späť, je to o dosť ľahké. No jasné. Čiže je lepšie prísť skôr, urobiť tú prevenciu. Druhá vec, čo by som chcela povedať, že aby sme sa mali radi. Je to ťažké niekedy pri obéznych ľuďoch. Oni sú veľakrát frustrovaní z toho, veľakrát im rozprávajú, že nie je to v poriadku, sám si za to môže a tak ďalej. Učiť sa, mať sa rád. Máme len jedno telo a to máme na celý život. To sa nezmení. To sme my. Učíme sa príjmať sami seba. Ten človek druhý sa na nás pozerá podľa toho, ako sa správam, aký som, možno nie ako vyzerám. Potom nebojte sa k nám prísť. Pomôžeme vám. A ďalšia vec je, aby sme robili veci nenásilne, ale udržateľne, pomaličky. Aby sme sa pomaličky hýbali, aby sme pomaly menili stravu, aby sme spali koľko treba. Aby sme odburávali stres, keď je to možné. Relaxujme, skúsme na chvíľu, nemusí to byť dlho, cítiš sa vystresovaný, tak aj črevo je vystresované, uvidíš, aké napätie máš v tele. Sadni si na minútu a skús si uvedomiť, aký je dobrý ten gauč, ako má, alebo ako vyzerá vlastne tá šálka kávy, ako vyzerá. Skús sa zastaviť. To žij pri tom okamih, na chvíľku, uvoľníš sa a pomôže ti to. A robiť malé a udržateľné kroky. Nie drastické, rýchle zmeny, to vám nevydrží. Treba robiť maličké postupné zmeny, ktoré nám udržia. A mať radosť zo života, tešiť sa, byť s priateľmi. Som pozerala ešte taký dokument o modrých zónach. To sú modré zóny, sú zóny, kde ľudia žijú veľmi dlho. A tam sa skúmalo prečo. Tak tí ľudia žijú dlho, lebo sa dobre stravujú, lebo sa málo stresujú a tak ďalej. Ale spoločným ukazovateľom bolo v mnohých modrých zónach, v Taliansku a neviem kde, áno. že sú spolu veľakrát starší, mladší, hociakí a sú spolu, trávia spolu čas, spolu jedia. Spolu trávia čas, spolu sa rozprávajú. Toto nám začína chýbať. Buďme spolu, rozprávajme sa, jedzme spolu a majme jeden z druhého radosť. Tak. Super. Ono aj, ako rozprávate, aj rodiny sa prestali stretávať. Akože niekedy, pamätám si, že sa to stretávalo v veľkom, tie rodiny. Aj my, aj proste, alebo na sviatky, na Veľkú noc, však to bol sviatok, návštev, proste sa chodilo všade, všetci sme sa tešili, že sa vidíme. Teraz nie. Ja neviem. Sme sami. A nenadarmo starky hovorili, že zdieľaná radosť je dvojnásobná radosť a zdieľaný smutok je polovičný smutok. A boli sme menej smutní a viac sme sa tešili, lebo sme to zdieľali spolu. A teraz sme v tom sami. A preto sme možno viac chorí. Skúsme to urobiť. Aspoň pozvať kamošku na kávu. Budeme dve. Už je to lepšie. Pre mňa je veľkým vzorom moja babička. Ona bude mať 90 rokov. A ona je super moderná babička, ona má Facebook a tak ďalej. A ona je pre mňa taký vzor vo všetkom, čo sa týka aj jedla, stravovania, aj celkovo starostlivosti o seba, ako o telo, o myseľ. Ona tiež nemala jednoduchý život, ale proste ona je mentálne tak nastavená, že ju nezlomí fakt, že nič. Hej. A je krásne vidieť aj to, že dobre, jak sa hovorí, že lebo vy ste vtedy jedli niečo úplne iné. Je to pravda. Hej, lebo samozrejme vtedy bolo mliekom, chlieb bol chlieb, voda bola úplne iná ako je teraz a tak ďalej. Ale ako hovoríte, to je udržateľná záležitosť. Ona tak musí celý život žiť a v podstate už v tých vyšších vekoch bola ovplyvnená aj tým jedlom, aj tými potravinami, aj všetkým, takisto ako my, ale na nej stále vidieť to isté. Tú udržateľnosť, o ktorej rozprávate. Hej, že jednoducho smeruje to do vysoko. Teraz je sestra mala 100 rokov. Hej. Takže ja som povedal, že babička, my sa stretneme na mojej 100, oslavíme ju, tak sa z toho smejeme, tak je stále, že ne, ale presne ako hovoríte, je to o človeku, o tom nastavení a hlavne nebáť sa ísť k doktorovi, riešiť problémy, však už sa teším ku vám, mám u vás termín. Takže, takže je to o tej prevencii, fakt treba chodiť k lekárom a starať sa o svoje telo. Áno.
Dobre, ďakujem vám pekne, pani doktorka, že ste si fakt pekne. našla čas. Určite sa ešte stretneme aj na ďalšom podcaste. A myslím si, že sme pekne zhrnuli tieto problematiky a ľudia sa niečo dozvedeli. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pozrieme.